Ich symbolom bol verbový list, ich spôsobom života sústavné brutálne násilie. Doba bronzová bola v strednej Európe obdobím, keď zámožné ženy nosili honosné, zlatisto sa lesknuté bronzové šperky a muži sa venovali svojej historicky obľúbenej kratochvíli ešte vo väčšej miere ako v predchádzajúcich tisícročiach. Ako som spomínal v nedávnom videu, koncom doby bronzovej sa v strednej Európe odohrali vojenské konflikty s tisíckami zúčastnených bojovníkov. Ani začiatok doby bronzovej pred asi 4300 rokmi však nebol oveľa pokojnejší. Práve naopak, na území západného Slovenska a východnej Moravy žil možno najnásilnejší ľud našej prehistórie. Archeológovia mu hovoria nitrianska kultúra, ale neformálne mu môžeme hovoriť aj ľud verbového listu. Chronologicky sa nachádzame v dobe bronzovej, z kovových predmetov však používal iba medené šperky a zbrane. Tieto záušnice, náušnice, náramky, prstene, prípadne nožíky či dýky, všetky nesú tvar verbového listu. Nosili ho muži, ženy aj deti, takže sa predpokladá, že mal hlboký, možno mytologický význam. Stopy opotrebovania medených zbraní naznačujú, že tieto drahé a vzácne predmety neslúžili iba na predvádzanie vlastného spoločenského statusu, ale aj na zmenu statusu iných, zo živý na mŕtvy. Výskum streliek šípov pre zmenu zistil pozoruhodnú špecializáciu. Nie na lov diviakov, jeleňov alebo praturov, ani len šeliem, ale dvojnohých vyplznutých opíc. A skutočne na pohrebiskách nitrianskej kultúry sme našli mnohé zapichnuté priamo v kostiach, v niektorých prípadoch očividne spôsobili smrteľné zranenie. Brutality neboli ušetrení ani bohatí a mocní. V tých najbohatších hroboch, niekedy s drevenou komorou a nadzemným prístrežkom, akýmsi domom mŕtvého, ležali mladí 20-30 roční muži, často s viacnásobne prerazenými lebkami. Pokoriteľ im rozbíjal hlavu aj potom, ako bezvládne ležali na zemi. Zvyšok tela však nechal nepovšimnutý. Kenotafy, čiže symbolické hroby bez tela, ale s bojovníckymi milodarmi, naznačujú, že tela padlých v bojovom virvárene zriedka ukoristil nepriateľ. Jedno i druhé podľa archeológov naznačuje snahu nepriateľa nielen pokoriť a zabiť, ale s ohavením a ukradnutím tela taktiež zneúctiť. Mnohí muži zahynuli iba ako dvadsiatnici, napriek tomu mali na kostiach viaceré vyhojené zranenia. Keďže nie každý boj znamená zranenie a nie každé zranenie zanechá stopy na kostiach, budí to dojem mimoriadne častej, možno každoročnej frekvencie bojov. Terčom násilia však neboli iba bojovníci. Vidíme tiež časté obranné zlomeniny na rukách žien a starých ľudí. Podľa archeológov súvisia s prepadmi osád. Ibaže prečo toľko násilia? Archeológovia uvažujú nasledovne. Nitriansku kultúru poznáme na našom území prakticky iba z pohrebísk. Chýbajú zvyšky domov, čo naznačuje, že príbytkami boli iba veľmi ľahké konštrukcie, aké sa archeologicky nezachovávajú. A sú typické pre kočovných pastierov. Pri najmenšom čiastočne kočovný spôsob života naznačujú aj takmer úplná absencia zásobných jám na zrno. A rovnako tak vzácne používanie keramiky. U viac či menej nomádskych pastierských komunít sú stáda dobytka, oviec a kôz hlavným zdrojom bohatstva a prestíže. Ibaže ide o majetok, ktorý ľahko presúvať a zároveň kradnúť. Násilné konflikty nitrianskej kultúry však takmer určite minimálne niekedy prerástli rozmer lúpežných nájazdov. Príkladom môže byť pohrebisko v Branči. Nebohyne sú početné zlomeniny, pochovávanie tu ustalo oveľa skôr než na iných pohrebiskách nitrianskej kultúry a napokon tu nastalo masívne a zda systematické zneúcťovanie hrobov. Archeológovia to vysvetľujú zapojením sa celej tejto komunity do konfliktu, ktorý prehrala a úplne zanikla. A čo mohlo viesť takýmto konfliktom? Stáročia používané centrálne pohrebiska nitrianskej kultúry naznačujú, že títo ľudia sa presúvali v stabilných teritóriách, ibaže ako rástla populácia, ubúdalo voľných pastvín. Ambiciózni jednotlivci alebo celé klany sa tak dostávali do konfliktov s tými, ktorí im v naplnení ich ambícií bránili. Napríklad tak, že sa nechceli vzdať svojich pastvín, stát, žien, dcér, otrokov, medených šperkov a životov. Ako by povedal jeden nemenovaný diktátor, v podstate išlo o jasnú provokáciu a za všetko si mohli sami.